Kapela Definition ako prvá v poradí rozozvučala športovú halu a publikum naviedla na tú správnu vlnu. Na to, že sme boli prvá kapela, tak sme mali aj pomerne dobré publikum. Videli sme ľudí, ktorým sa to páčilo a to nás teší, to nás motivuje hrať ďalej určite. No a sme radi, že organizátor robí takéto niečo, lebo metalová muzika na Slovensku je dosť utláčaná. Radi sme, že niekto to robí, jednoducho takúto muziku niekto urobí, takýto koncert, obetuje sa a je to super, lebo aj my sa môžeme predstaviť a príde fantastická kapela Freedom Call sem a je to super. No ako takedy zavolali oni Gamma Ray, zavolali Masterplan a takéto kapely, je to super. No. Druhá v poradí vystúpila kapela Midnight Scream z Veľkého Krtíša, ktorá má aj v Lučenci svojich fanúšikov. No všetci, čo v pondelok 2. marca večer prišli do arény, čakali najmä na legendu Freedom Call. So it's not the first time we come into Slovakia, but always we had very, very nice and friendly impressions. Nie je to prvýkrát, čo prichádzame na Slovensko a vždy sme mali veľmi dobrý dojem. Sme veľmi vďační za pohostinnosť, ktorú nám preukazujete. Je tu toľko priateľských ľudí, až mám pocit, že sme ako doma. V rámci nášho európskeho turné sme navštívili mnoho miest, naposledy sme hrali vo Viedni a v Gradci v Rakúsku. Hrali sme aj v Spojených štátoch a len pred týždňom sme sa vrátili z Mexika. Ale na Slovensko sa vždy oplatí prísť, máme radi vašich fanúšikov. Play here tonight in Lučeniec. Thank you. Next time we will a good happy metal party in Slovakia. Bye bye. Freedom Call minulý rok odohrali množstvo koncertov. Na Slovensku hrali už v Martine, na Ružinej a na troch skvelých akciách spolu s Gamma Ray v Prešove, Žiari nad Hronom a Bratislave. V Lučenci nebolo publikum veľmi početné, no atmosféra, ktorú muzikanti vytvorili, bola skvelá.